nám veľmi páčili preto, lebo sú zaujímavé, sú tajomné a pekné. Môžem. Tieto obrazy boli vytvorené pastelom. Tieto obrazy boli vytvorené olejovými farbami. Toto sú krajinomaľby. Stop. Počkaj, musím všetkých prejsť. Toto je zátišie. Takže tento obraz sa volá Galaxia. Páčilo sa nám umelecké stvárnenie tohto obrazu a maliarka nás zaujala prskavým umením. Super. Najviac sa nám páčil tento obraz kvôli svojej farebnosti. Páči sa nám, ako technikom je vyfarbený. A páči sa nám zvieratka Pal. Jeho chvost nám pripomína mňa. Tento obraz je maľovaný akvarelom. Výborné. Ja viem, že týchto obrazov.